Kia Sportage tento rok oslavuje už svoje 30. narodeniny. Ja som Samuel a dnes vám toto mimoriadne úspešné SUV predstavím podrobnejšie. V tomto prípade sa jedná o plug-in hybrid, takže pod prednou kapotou okrem benzínového motoru nájdeme aj elektromotor, ktorý spolu s benzínovým motorom generujú spoločný výkon 265 konských síl, ktorý je prenášaný na všetky 4 kolesá prostredníctvom 8-stupňovej automatickej prevodovky. Sportage je ideálnym autom pre väčšiu rodinu, takže v jeho naozaj priestrannom interiéri nájdeme takéto športovo-komfortné sedadlá. Ďalej tu máme plne digitálny prístrojový panel, dvojzónovú automatickú klimatizáciu s dotykovým panelom, ktorý slúži aj na ovládanie rádia. Samozrejmosťové pripojenie smartfónu pomocou Bluetooth. A taktiež nemôže chýbať ani navigácia. Vo výbave taktiež nájdeme aj množstvo asistenčných systémov, ktoré samozrejme odporúčam pre vašu bezpečnosť mať vždy aktivované. A k ich nastaveniam sa dostanete cez menu, nastavenia vozidla. A tu môžeme vidieť všetky dostupné asistenty, ktoré si viete jednotlivo konfigurovať a nastavovať podľa vašich preferencií. Okrem asistentu mŕtvého uhla či parkovacieho asistentu tu nájdeme samozrejme aj asistent udržovania v jazdnom pruhu, ktorý je možné ovládať aj dlhým stlačením tlačidla na volante, ktorým si tento systém buď aktivujete, alebo deaktivujete. Sportage prináša pomerne netradičné riešenie voličov automatickej prevodovky, takže v tomto prípade stačí mať nohu na brzde a pootočiť otočný volič a v prípade režimu Park stačí stlačiť písmeno P. Netradične je v tomto prípade umiestnená aj parkovacia ručná brzda, ktorú nájdeme naľavo od volantu. A hneď vedľa si môžeme všimnúť tlačidlo slúžiace na odomknutie veka palivovej nádrže. Sportage je vybavený aj elektrickým otváraním kufrových dverí. V batožinovom priestore potom nájdete opravnú dofukovaciu sadu, ktorá sa vám môže hodiť v prípade defektu. V prípade nehody môže pomôcť povinná výbava a samozrejme taktiež aj nabíjacie káble pre nabitie auta. Priložená nabíjačka je vhodná do bežnej domácej zásuvky, takže v prípade potreby nabitia jednoducho otvoríte dvierka nabíjacieho portu, pripojíte nabíjačku, počkáte, kým sa vám auto nabije a po nabití stačí jednoducho nabíjačku vytiahnuť a ste pripravení na ďalšiu jazdu. V prípade dopravnej nehody, ak je to potrebné, kontaktujte samozrejme ako prvé záchranné zložky a následne vám s vyriešením vzniknutej situácie môžu pomôcť kontakty uvedené na našej asistenčnej nálepke. V prípade, že vám auto hlási nedostatok niektorej z prevádzkových kvapalín, vždy túto kvapalinu bezodkladne doplňte. Všetky kvapaliny sa v tomto prípade doplňajú pod prednou kapotou, ktorú otvoríte potiahnutím plastovej páky. Kapotu už máte teda odistenú. Otvoriť ju môžete potiahnutím plastovej páčky smerom doľava a samozrejme netreba zabúdať ani na vzperu. S doliatím prevádzkových kvapalín vám môže pomôcť aj manuál umiestnený v priehradke pred spolujazdcom a pod prednou kapotou jednotlivé kvapaliny doplňame následovne. Voda do ostrekovača, motorový olej, chladiaca kvapalina, brzdová kvapalina. To je z mojej strany všetko, ja vám želám veľa šťastných a bezpečných kilometrov a vy si nezabudnite pred koncom vašej zmluvy zarezervovať vaše ďalšie nové auto.